Titul prvé čisto elektrické kombi predávané na slovenskom trhu si raz a navždy definitívne zaknihuje tento kompaktný kombík od čínskej automobilky MG, ktorý si hovorí MG5. Ide o väčšieho a vekovo staršieho brata malej, milej MG4, ktorú sme nedávno testovali. Test MG4 nájdete u nás v archíve. A zatiaľ, čo MG4 je postavená už na modernej platforme čisto pre elektrické autá, MG5 využíva ešte tzv. Zdieľanú, alebo ja tomu hovorím multienergetickú platformu, navrhnutú pre spaľovacie motory aj pre elektrický pohon. Pretože keď začnete pátrať trochu v histórii, trochu v archíve, zistíte, že auto s podobným technickým základom, v podstate brat tohto modelu, mal premiéru na čínskom trhu v roku 2017 ešte s benzínovými motormi a potom neskôr k nemu pribudla elektrická verzia. V Číne benzínové verzie tohto auta poznajú pod menom ROEV i5 a elektrický model pod názvom ROEV EI5, pričom elektrický pohon bol prevzaný z malého elektrického SUVčka MG ZSEV, ktoré sa už začína predávať aj u nás. Nejde teda o žiadnu horúcu novinku, je to novinka vyslovene len pre slovenský trh. Do Európy sa MG5-ka dováža už len čisto s elektrickým pohonom. No a ten vek 6 rokov aj na tom aute cítiť, hlavne na niektorých výbavových detailoch, výbavových riešeniach. Hoci na druhej strane musím povedať, že auto je postavené vzhľadom na elektromobil veľmi jednoducho, veľmi prakticky, ale využíva niekoľko zaujímavých, dovolím si povedať, až prémiových výbavových prvkov. Veľmi sa mi napríklad páči riešenie ostrekovačov, stieračov, ktoré sú pod kapotou na takej plastovej lište a striekajú priamo na spodnú hranu čelného okna. Pekne sa tá voda za jazdy rozfrkne, teda posúva hore. Chválim tiež ramienka stieračov od Boschu. Celkovo je tu viacero komponentov od vychytených automobilových dodávateľov, viacerých európskych, napríklad Continental, Bosch, Sachs a ďalších, čiže naozaj silné mená. Tak ako sme to spomínali s Davidom pri MG HS, tak aj pri tomto modeli MG si na tom dáva záležať. Na druhej strane na vek auta poukazujú iné detaily, bezkľúčové odomykanie a zamykanie len tlačidlom, automatické sťahovanie okien, majú všetky 4 dvere, ale automatické vyťahovanie len vodičové dvere. Hoci klimatizácia sa tvári ako automatická, keďže sa ovláda cez displej, je plne manuálna, nemáte tam ani režim auto. Pod prednými sedadlami chýbajú výduchy ventilácie pre zadných pasažierov, výduch je len v strede, chýbajú nám úplne predné parkovacie senzory, aj keď niekde som videl na niektorých fotkách, že auto môže mať domontované, ale to asi dodatočne. Z výroby u nás to importér ani neponúka, nevidel som to v ceníku. Môžete mať len zadnú parkovaciu kameru v kombinácii so zadnými parkovacími senzormi, čo je ale podstatnejšie pre život v meste, hlavne pri tak dlhom aute, pri kombíku, ktoré svojimi veľkosťami, svojimi rozmermi plne zapadá do kategórie kompaktov, kompaktných kombíkov. Dizajn je taká všeuchuť, ako sme u MG už zvyknutí. Predok niekomu pripomína Hyundai i30, inému Mazdu. Ja by som povedal, že ten predok je taký vyslovene azijský. Aj keď dnes som sa stretol s názorom, že poďme ukázať tú ID7, s ktorou si prišiel. Že niekomu to auto pripomína aj nový Volkswagen ID7. Svetla máme full LEDkové, teda stretávacie diaľkové s týmto krásnym LEDkovým kúželom. Máte tu len automatické prepínanie diaľkových a stretávacích svetiel. Musím povedať, že kamera to sleduje a sníma veľmi dobre. Dá sa na to celkom pekne spoľahnúť, aj keď niekedy vám pustí diaľkové svetlo aj v obci, čo by citlivo nastavený systém robiť nemal, ale na auta vpredu a v protismere reaguje celkom citlivo. Svetelný výkon a osvetlenie priestoru pred autom je podľa mňa super. Nie len do diaľky, ale aj do strany svetla výborne osvetľujú aj pravý kraj cesty. Napríklad aj na diaľnici, môj tradičný testovací úsek na Záhorí, kde máte síce pletivo, ale častokrát cez to pletivo prenikne z vergu kraju cesty, aby ste ho zbadali. Potrebujete svetla, ktoré svietia aj ďaleko za krajnicu a tieto svetla to spĺňajú.
výborné sú tiež v diaľkovom režime. Takže svetla fajn, hore máte ledkové denné svietenie, smerovky vnútri využívajú ešte klasické žiarovky. Keďže auto vychádza z klasickej spalovacej verzie, tak aj pri elektrickom modeli technici využili koncepciu všetko vpredu, aby šetrili náklady na komponentoch a nemuseli to ťahať po celom aute. To znamená, že vpredu máme hlavný hnací elektromotor, ktorý je synchronný s permanentnými magnetmi, klasická koncepcia, ako sa najčastejšie využíva. No a vpredu je riadiaca elektronika, aj palubná vstávaná nabíjačka, ktorá má pri troch fázach AC-čkov nabíjanie výkon 11 kW. Jednosmerným prúdom pri DC-čkov nabíjaní viete MG nabíjať výkonom 85 kW. Tento výkon som dosiahol aj teraz v zimných podmienkach, vďaka tomu, že auto neštandardne v tejto cenovej a veľkostnej kategórii ponúka predhrievanie batérie. Keď si to predhrievanie zapnete dostatočne dopredu, takých 25 až 30 minút pred nabíjaním, batéria sa pekne zohreje na potrebnú teplotu a v podstate hneď od začiatku sa vie nabíjať takmer plným výkonom. Ja som začínal niekde na 68, 70 potom to stúplo a pri 30% nabíjal som sa od 8% a niekde okolo 30% potom sa ukázal na nejaký čas aj maximálny výkon. A z 8 na 80% som sa nabíjal za nejakých 38 minút. Výrobca píše, že z 10 na 80% sa nabíjete na 35 minút. Plus minus som vlastne dosiahol ten výrobcom udávaný čas aj s maximálnym výkonom, čo naozaj chválim. V dnešnej dobe už auta mávajú aj vyšší nabíjací výkon, ale ako hovorím, aj na tom nabíjacom výkone vidieť, že auto už má nejaký ten čas na trhu za sebou, aj keď ten elektrický pohon a batéria sú určite technologicky na vyššej úrovni, ako odkazuje samotný vek auta. Chválim MG za dôkladné utesnenie nabíjacej zásuvky, pretože keď sa nabíjate napríklad pomalým AC-čkovým nabíjaním a prší, tá zásuvka má taký šikmý sklon. Človek by si myslel, že sa tam môže dostať nejakým spôsobom voda do tej spodnej časti zásuvky, ale nedostane, pretože pozrite sa, aké činenia dali poctivé gumené štuple na zapchatie, takže zásuvka je z pohľadu vody dôkladne zabezpečená. A mne sa tiež páči, že tá nabíjacia zásuvka je vpredu. Je to na jednej strane šetrenie nakladov, všetko koncentrované vpredu, ale aj z pohľadu bojovania s nabíjacím káblom to čelo auta je asi najpraktickejšie miesto na nabíjanie. Predná kapota je poctivá oceľová, aj dosť ťažká, zaslúžila by si hydraulické vzpery. Pod kapotou vám ani nemám veľmi čo ukázať, pretože celý priestor je zakrytý týmto plastovým krytom. Máte tu len vstup k doplňaniu tekutiny na obstrekovanie okna a k chladiacej kvapaline. Ale za príplatok 297 eur tento priestor pod plastovým krytom viete využiť na dodatočný úložný priestor, tzv. Frank. Ten sa ukladá takto nejako pozdĺžne. Je to taký pekný plastový lavorík, do ktorého vmestíte minimálne dva druhy nabíjacích káblov a možno ešte nejakú výbavu navyše. MG5 sa na Slovensku ponúka v dvoch výbavách, ktoré na papieri vyzerajú úplne identicky, keď si prejdete jednotlivé položky. V čom je ale rozdiel, je potom vo výkonoch a v kapacitách batérie. To znamená, že v podstate s výbavou si kupujete rozdielny výkon, rozdielny motor a rozdielnu batériu. Paradoxom je, že Číňania kombinujú výkonnejšiu verziu práve s menšou batériou a chemicky lacnejšou litium-železo-fosfátovou batériou. To znamená, že pri verzii 130 kW 177 konských síl máte batériu s hrubou kapacitou 50,3 kWh, ktorá vám na papieri umožňuje dojazd 320 km. Verzia, ktorú testujem ja, má 115 kW, 156 konských síl a nikel mangan kobaltovú batériu, tzv. Long range batériu s hrubou kapacitou 61,1 kWh, využiteľnou 57,7 kWh a s dojazdom na papieri 400 km.
Krútiaci moment oboch motorických verzií je identický, 280 Nm. A pri elektromotore môžeme ešte spomenúť takú zaujímavosť, že točí až 15 000 otáčok. Pri rýchlosti 130 km na diaľnici, konkrétne 10 400, dá sa to pekne odčítať z prístrojového panelu, pretože toto auto vám poskytuje množstvo zaujímavých informácií, okrem iného aj otáčky elektromotora, a ide o vysoko účinný elektromotor s účinnosťou až 97,5%. Škoda len, že túto jeho vysokú efektivitu technici nepodporili tepelným čerpadlom. Tepelné čerpadlo sa vôbec nedodáva. Čo potom cítiť na vyššej spotrebe kvôli kúreniu takto v zime, ale o tom si viac povieme potom za jazdy. Pri pohľade z boku chcem upozorniť na dve zaujímavosti. Na slovenskom trhu auto jazdí v oboch výbavách výhradne na 16-palcových kolesách, ale v zahraničí som videl v ponuke aj 17-palcové kolesá. Takže dajú sa obuť aj väčšie 17-ky. A všimnite si zvláštnu vyslovene crossoverovú vzdušnosť medzi pneumatikou a blatníkom, ako by ten podvozok bol dvihnutý. Je to z dôvodu, že práve ide o auto vychádzajúce zo spaľovacích benzínových verzií, no aby tam vmestili tú veľkú 61 kWh batériu, ktorá sama o sebe je síce tenúčka na pomery batérie s tak veľkou kapacitou, ale stále potrebuje nejaký priestor, aby ju tam obchali. Čiže hoci aj podlaha je o niečo vyššie, podľa mňa ako v bežných spaľovacích verziách tohto modelu, museli aj vytvoriť dvihnutím podvozka priestor, aby tú batériu ste vyslovene neťahali po bruchu po zemi. A práve kvôli batérii sa poďme pozrieť na zdvihák, ako to vyzerá zo spodu. Keď stojíte pri aute a vidíte výšku prahu, myslíte si, že to je svetlosť podvozka na úrovni SUVčka, ale treba sa pozrieť dolu pod auto. Skutočná svetlosť podvozka v najnižšom bode je niekde na úrovni 14-15 cm, čiže na úrovni bežného osobného kompaktu. Tá batéria tam dosť lezie von. Keď som spomínal, že MG 5 je síce jednoducho postavené auto, ale využíva viaceré kvalitné až prémiové komponenty, poďme si niektoré z týchto komponentov ukázať. Opäť sme na zdvihaku našich kamarátov, partnerov Homola Autoservisná technika. No a začnem tým najdôležitejším komponentom v prípade elektrického auta, ktorým je batéria. Obe batérie pre MG 5 dodáva čínska firma CATL. Veľmi známa, prestížna firma, ktorá patrí medzi najlepších výrobcov batérií aktuálne pre elektrické autá. No a pozrite sa, ako je tá batéria ukotvená v prvom rade v krásnom hliníkovom bezpečnostnom ráme. Zospodu je ešte ďalšia ochranná vrstva na tom hliníku, ktorá chráni aj samotný hliníkový kryt zo spodu. Firma CATL venovala veľkú pozornosť testovaniu bezpečnosti a odolnosti tejto batérie. Batéria je napríklad vybavená technológiou sledujúcou teplotu batérie a vyrovnávaniu tlaku s okolím. Na to slúžia napríklad tieto dva ventily, ktoré vypúšťajú tlak. A je to práve tá konkrétna ochrana proti explózii. Za ďalšie, batéria má špeciálny protipožiarny kryt a power off funkciu. V prípade havárie to znamená, že elektronika okamžite odpojí batériu, keď dojde k nárazu. Batéria bola firmou CATL dôkladne testovaná nielen proti nárazu, ale tiež proti korózii, na pád z výšky, na odolnosť voči stláčaniu, voči ponoru, tiež odolnosť voči ohňu, no a prešla tiež simuláciou skratu. Takže zo všetkých strán dôkladne otestovaná. Uvidíme, aké budú s ňou skúsenosti v praxi. Ďalším prémiovým prvkom sú tlmiče od firmy Sachs, nielen zadné, ale aj predné, ktoré dodávajú tomuto autu, a teda jazde s týmto autom, naozaj vysokú kultúru, vysokú lahodnosť, si dovolím povedať. Auto jazdí veľmi príjemne, o tom si ešte povieme viac potom pri komentáre k jazdným vlastnostiam. Všimnite si tiež, že tlmiče sú osadené v osi s nápravou a takmer kolmo na cestu, čo zvyšuje ich účinok. Konštrukcia zadnej nápravy je ale jednoduchá, máme tu vlečené ramena spojené torznou priečkou. Pokiaľ ide o ochranu podvozkovej časti, nástrek proti korózii, tak v tejto zadnej časti je ho pomerne dosť, aj keď nie je to vystriekané poctivo, ako by sa žiadalo, pretože tu už po krajoch vidno holé miesta, alebo teda holejšie miesta.
Rovnako by sa patrilo vystriekať podlahu aj tu nad batériou. Batéria ja síce dôkladne chráni celý spodok auta, ale práve cez toto miesto sa bude dovnútra dostávať špina, vlhkosť a môže to tam začať pracovať. Z dutín nevyteká žiaden vosk, nevidno tam žiaden nástrek vosku, takže zrejme ani tie dutiny neboli nejakým spôsobom ošetrené. Áno, niečo sa urobilo, ale aby to prežilo, aby to bolo 100%, tak ešte tomu treba venovať pozornosť, ešte by ste si to mali dať dostreknúť, pokiaľ si toto auto kúpite. Rovnako prahom chýba dôkladnejšie ošetrenie, akože jednotlivé spoje karosérie sú zatreté, ale celkovo by si zaslúžili tie prahy lepšiu ochranu. V prednej časti si na zakrytí podvozka a úprave obtekania vzduchu dali podstatne viac záležať technici. Pozrite sa, od predného nárazníka to krásne je napojené cez nápravnicu až na batériu. Na čínske auto veľmi pekne riešené, pretože nedávno som videl napríklad BYD Dolphin, malé elektrické auto od iného čínskeho výrobcu a tam ten celý spodok bol úplne otvorený, holý, proste žiaden plastový kryt, celé to bolo otvorené, na rane zo spodu všetka špína, všetko by sa tam zbieralo. Tu je to pekne všetko pozakrývané. V prednej časti si môžete všimnúť ešte túto dodatočnú výstohu, pripevnenú na nápravnicu, ktorá tiež prispieva k istejšiemu vedeniu stopy prednými kolesami. No a vpredu klasika, zavesenie MacPherson, liatinové ramená s odnímateľným čapom, ľahko vymeniteľným. Vždy, keď otváram kufor, automaticky očakávam, že po stlačení snímača sa veko začne otvárať samé, ale nezačne, pretože MG5 automatické otváranie veka nemá. A celkom by sa mu zišlo, keďže aj to veko je rovnako ťažké ako predná kapota. Objem kufra 479 litrov v základnom usporiadaní, čo je taký striedmy objem. Kompakty tohto formátu mávajú minimálne 500 litrov, niektoré aj viac ako 600 litrov, napríklad taká Octavia. Ale vozík za bicykel s rozloženými kolesami sem vmestím a aj pomere dosť veľa batožiny, keď na to príde, sem podľa mňa v pohode dostanete. Tu mám pripravené takéto dva kufríky pomocné, ktoré vám chcem ukázať, takú príplatkovú doplnkovú výbavu. Veľmi si chválim, že majú zo spodu zip, ktorý mi síce teraz komplikuje život, ale kvôli tomu, aby to nelietalo po kufri, je to dôležité. V prvom rade redukcia na funkciu V2L. Aj MG5-ka vie slúžiť ako záložný zdroj energie, či už na chate, keď vám vypadne elektrina, alebo na dobíjanie rôznych iných vecí, elektrickej kolobežky, elektrobicykla. Dokonca v takýchto bojových podmienkach, keby som tu mal napríklad vapku veľkú, že potrebujem si auto očistiť pred nakrúcaním, kým sa sem dostanem, vapku normálne so zásobníkom vody, tak stačí, že zapojím do zásuvky, ktorá má 220 V a vie dávať až 2,2 kW. Tak by som zapojil vapku a pekne by som si to ovapkoval. Ja síce so sebou nosím svojich malých batériových pomocníkov, malú vapku, ktorú využívam aj na bicykel a malý vysavač, ale není problém zapojiť aj normálne spotrebiče s káblom. Tento konektor alebo redukcia s dvomi zásuvkami stojí 305 eur. Na palube môžete mať aj dojazdovú rezervu. Moje auto má len lepiacu sadu, ale priplatiť si môžete rezervné koleso dojazdové za 343 eur. Štandardný nabíjací kábel z 230 V domácej zásuvky pre toto auto stojí 267 eur. Ja mám ale na palube takýto wallboxový nabíjací kábel pre verejné nabíjanie v meste. Jeho cenu som ale v cenníku nenašiel. K MG5-ke si môžete potom ešte priobjednať ťažné zariadenie za nejakých 832 eur, ktoré zhora znesie záťaž 50 kg a viete ním potiahnuť brzdený príves o hmotnosti 500 kg. Suché zipsy akože pecka na to, aby to nelietalo po kufri, ale ten koberec dostane v priebehu pár mesiacov pekne na hubu, pokiaľ to nenecháte na jednom mieste, odkiaľ to budete pravidelne vyberať, lebo s tým bojovaním, s tým to bude vyzerať strašne za chvíľu.
Normálne sa do auta nastupuje ako do SUVčka, zoskakuje z neho. Tú výšku podvozka, podlahy jednoducho cítite v tom aute a cítite to aj na posede v interiéri. Chválim, že ešte stále mám miesto pre chodidlá, kam ich zasunúť pod predné sedadlá. No vidíte, kvôli tomu to nosím za sebou vysávač mobilný, pretože človek sa schováva pred dažďom, ale ten povrch v tom ukryte si častokrát nevyberie. Takže, ale chodidlá viem si schovať, ešte vyskúšam. Pod sedadlom vodiča je to trošku slabšie, pretože ja mám rád sedadlo spustené úplne na podlahu. Pod spolujazdcovým sedadlom je viac miesta, ale stále viem chodidla obchať aj tam. Priestor na dĺžku ale luxusný, určite nad pomery kompaktnej triedy. Najmä keď sa posadím sám za seba, pozrite sa na tú priestorovú rezervu. Sedenie je príjemné, komfortné, hlboké. Sedačky také molitanové, mäkké, typické azijské, ale ladia s tým komfortom podvozka a jazdy v tomto aute. V strede, v spodnej časti stredovej konzoly vidíte výduch ventilácie pre zadných pasažierov. V zime to teplo je fajn, ale neviem si predstaviť, keď vám v lete odtiaľ bude fúkať chladný vzduch na nohy, rovno niekde sem na členok, to asi nebude úplne veľmi príjemné, čiže toto riešenie je také neveľmi šťastné za mňa. No a zadný pasažier má aj k dispozícii dva konektory, jeden USB-ačkový a jeden USB-Cčkový. V prednej časti interiéru mám toho na srdci viac, v prvom rade k pozícii za volantom, kde ma strašne ruší odkladová plocha na ľavú nohu, ktorá je vysunutá veľmi dopredu a ja ako krátkonohý vodič sa snažím naťahovať alebo nastaviť si optimálnu polohu voči pedálom, voči plynu a brzde. Nastavím si na to sedačku, pritiahnem sa viac na volant, ale potom nohu mám strašne takto nepohodlne vzadu a vysoko. Vyslovene ma ten sklon v kolene ruší, pretože tá poloha nôh vyzerá nejako takto. Mne krátkemu naopak potom vyhovuje tento stredový tunel, alebo teda stredový mostík, pretože koleno mám práve v tejto diere, v tejto medzere, ale keby sa sem posadil David, ktorý je o 20 cm vyšší ako ja, tak on by už koleno opieral o tento tvrdý plast, tento roh a strašne by to prekážalo. Takže vysokí pasažieri budú mať podľa mňa veľký problém s týmto mostíkom, s týmto stredovým tunelom, ktorý navyše po bokoch nie je nejako meko čalúnený, ale je tu takýto tvrdý drsný plast. Rovnako z tvrdého drsného plastu je aj vrchná časť palubnej dosky, na čom tiež podľa mňa trochu vidieť vek tohto auta. Na ostatných povrchových materiáloch si technici dali záležať viac, napríklad na tejto obšitej lište palubnej dosky umelou kožou. Samotné nastavenie volantu ponúka dostatočný rozsah dĺžkovo aj výškovo, ale keď som napríklad posunutý viacej dozadu a naťahujem sa pravou nohou za plynom, aby som nemal tu veľký sklon v ľavej nohe, tak ešte by som prijal trochu viac vyťahnuť ten volant, ale viacej už nejde. Takže tá pozícia za volantom je niečo, čo si musíte vyskúšať, čo si musíte naladiť, či vám to bude vyhovovať, rovnako vyskúšať si tento stredový tunel, či to nebude kameň úrazu pre vašu pravú nohu. Jazdné režimy automatickej prevodovky sa volia otočným ovládačom na stredovej konzole, podobne ako v MG4. Pred otočným ovládačom máte ešte ďalšie dva ovládače. Ľavým si volíte jazdné režimy Eco, Sport a Comfort. Pravým sa volí Intenzita rekuperácie. Má taký moderný názov KERS, ako rovnaký systém v F1. Číňania sa evidentne inšpirovali F1. Tretí stupeň je najsilnejšia rekuperácia, ale ani v treťom stupni auto nezastaví samé po uvoľnení plynu. Na dobrzdenie musíte využívať klasickú brzdu. Strih a v rámci jedného videa som prešiel ľahkým faceliftom. Aspoň som mal medzičasom priestor odjazdiť ešte o niečo viac kilometrov s týmto autom. No a poďme si povedať, ako MG5-ku po jazdnej stránke a z pohľadu elektrického pohonu vidím ja. Podľa mňa najväčším problémom tohto auta je, že elektrickému pohonu v MG5-ke chýba tepelné čerpadlo a elektrické kúrenie, elektrická špirála, ktorá sa tu stará o vykurovanie kabíny.
pomerne dosť energie odcáva z trakčnej batérie a podpisuje sa pod vyššiu spotrebu, hlavne v chladných zimných dňoch, kedy potrebujete pravidelne intenzívne kúriť. Áno, aj táto kabína sa dá predhriať cez kábel prostredníctvom aplikácie, to viete ovládať podobne ako v MG 4. Ale keď nastúpite do studeného auta a keď ho zohrievate za jazdy, tak na to vyhriatie spotrebuje dosť veľa energie, vtedy vám hneď ráno vybehne spotreba na nejakých 30 kWh na 100 km a trvá nejaký čas, kým potom klesne. Potom, keď sa už kabína vyhreje, keď sa zohreje samotné auto po niekoľkých kilometroch, po niečo vyše 10 minútach, možno niekedy aj viac, spotreba začne klesať a aj pri 0 stupňoch viete s týmto autom v zime jazdiť za 15 kWh na 100 km. Reálne sa mi to podarilo so zohriatým autom. Som hodinku behal po meste pri tejto nízkej spotrebe. Potom zase, keď auto vycíti, že potrebuje začať kúriť, snaží sa udržiavať teplotu v kabine na prednastavenú hodnotu, ako si to nastavíte, tak potom zase tá spotreba začne stúpať. No a čím chladnejšie bude, čím väčšia zima bude, tak tým bude vyššia spotreba a tým pravidelnejšie bude bežať elektrická špirála, elektrické kúrenie. Veľmi by tomu pomohlo podľa mňa tepelné čerpadlo a veľmi by ma zaujímalo, s akou spotrebou, za koľko potom MG 5 vie jazdiť v lete pri ideálnych teplotách pre trakčnú batériu. Tam predpokladám, že sa vieme dostať v pohode aj pod 15 kWh na 100 km, pokiaľ v zime vie jazdiť za 15, tak pri letných teplotách, alebo teda optimálnych teplotách pre batériu to musí byť ešte menej. Pri spotrebe 15 kWh na 100 km po meste to vychádza na dojazd nejakých 380 km, čím sa už blížime k vlastne výrobcom udávaných 400 km, na to, aby ste s autom prešli na jedno nabitie 400 km, by tá spotreba teda musela byť ešte nižšie, musela by ísť ešte dolu. V priemere som ale v meste jazdil za normálnych okolností za nejakých 20 kWh na 100 km, ale počas týchto dní, keď som sa nesústredil na jazdu na spotrebu a pravidelne som si temperoval interiér, pravidelne som si kúril, aj dlhodobý priemer tu na prístrojnom paneli za uplynulých 3000 km tu svieti 21,4 kWh, čo pri prepočte na kapacitu batérie vychádza na dojazd nejakých 270 km, pri tej spotrebe 20 kWh nejakých 280-290, čiže do 300 km. 20 kWh na 100 km je mimochodom spotreba, akú som nedávno dosiahol pri prvých jazdách s Eniakom 85, teda s modernizovaným Eniakom, s vylepšenou batériou a s novým zadným elektromotorom. A tam vidíte ten rozdiel, ten Eniak váži nejakých 2,4 tony, tu máme auto vážiace 1,7 tony, zároveň predokolka, tam je to štvorkolka, jednoducho tam vidieť a cítiť ten evolučný rozdiel medzi úplne novým autom s aktuálnym technologickým upgradeom a autom, ktoré už nejaký ten čas, nejaký ten piatok na trhu je. Na diaľnici som potom odmeral spotrebu 25 kWh na 100 km, čo vychádza na diaľničný dojazd okolo 230 km, vyslovene na doraz, s rezervou 200 km. Popri tom, že kým auto nepotrebuje kúriť, tak vie byť celkom pekne efektívne spotrebe, tak na diaľnici vie byť aj príjemne tiché. Pri rýchlosti 130 km za hodinu na našom pravidelnom úseku som autu nameral necelých 69 decibelov, čo na 6-ročné auto, teda 6-ročnú konštrukciu auta, pretože stále musíme pracovať s tým vekom toho auta, kedy bolo postavené, kedy bolo vyvinuté, je veľmi pekná, dovolím si povedať, až krásna hodnota. Dynamika testovaného elektromotora je podľa mňa veľmi slušná, danú veľkosť za kategóriu auta. Vždy, keď vyšlepnete plyn na podlahu, tak to auto sa krásne zoberie, krásne začne naberať rýchlosť, akcelerovať. Testoval som, skúšal som aj, ako je na tom trakcia predných kolies, keďže z minulosti vieme, že elektrické predokolky mávali problém
s prenosom trakcie. A musím MG5-ku pochváliť, našiel som si tu taký úsek práve počas nahrávania prejazdu mi dosť intenzívne pršalo, našiel som si miesto, kde bolo ešte vyhádzané blato po nákladných autách a či už som skúšal režim komfort alebo šport, v prvom momente predné kolesa na chvíľu preklzli, ale potom to už držala elektronika pekne pod kontrolou a usmerňovala ten prenos krútiaceho momentu naozaj príkladne. Určite vám toto auto netrhá volant z ruky, zbytočne neprešmikuje, netrápi tie predné kolesa. Vždy keď pridáte v zákrute, tak nastane tam takéto prvotné prešmiknutie, ale potom to chytí elektronika pod kontrolu a už to stráži. Takže disciplína trakcie, aj keď ide o elektrickú predokolku, podľa mňa úplne v pohode. A čo si najviac užívam na tomto aute, čo sa mi najviac páči, je jazda a naladenie podvozka. Tie tlmiče Sachstu odvádzajú fantastickú prácu. Hoci ide o kombi kompaktnej triedy, on jazdí a vyhladzuje povrch cesty, filtruje všetky nerovnosti vyslovene ako crossover alebo SUVčko, ale príkladne komfortne, kultivovane odladené SUVčko alebo crossover. Toto auto jazdí tak lahodne po slovenských cestách, tak ukážkovo hlce všetky malé, ale aj väčšie nerovnosti, aj hrubé priečné nerovnosti, že jednoducho do podvozka tohto auta som sa naozaj zamiloval. To je jedna óda na komfort. Veľmi pekne šofersky je naladené aj riadenie, ktoré by mohlo dávať trochu viacej spätnej väzby. Toto všetko je zvládnuté podľa mňa fajn, ale hlavne tá kultúra jazdy, ten komfort, to je niečo neuveriteľné. Vyslovene podvozok mi odrazil dekel v tomto aute. Pokiaľ niečo MG5-ke z môjho pohľadu chýba, tak v prípade elektrického pohonu je to určite tepelné čerpadlo. No a z globálneho hľadiska nižšia cena. Testovaný kusok, ktorý mám k dispozícii, sa šplhá s príplatkou farbou 40 000 eur. Keby tento konkrétny kus stal takých 32 000 eur, MG by s týmto modelom na Slovensko urobilo podstatne väčší humbuk, podstatne väčší rozruch.